Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns a na našej perfektnej strelnici v Schülerlochu. Volám sa Tomáš a v tejto časti si preberieme výber optiky pre vašu pušku, optimálne AR-15, ale dá sa toto použiť pravidlo takmer úplne na všetko. V tejto časti sa budeme venovať ako kolimátorom, tak LPVOčkám a taktiež aj normálnym klasickým optikám a povieme si, že kedy je vhodný ktorý typ optiky na aký účel. Mám tu niekoľko pušiek, niektoré sú moje, niektoré ich mám zapožičané. Napríklad táto VBP Piast, na túto sme robili recenziu aj v minulosti, ak by ste si ju chceli pozrieť, kliknite si na videjko tu. Túto pušku máme zabezpečenú vďaka spoločnosti Black Market, čím jej chceme týmto spôsobom veľmi pekne poďakovať. Strelivo nám zabezpečila spoločnosť Amunex, ide o značku STV Scorpio, za toto sa im chceme taktiež veľmi pekne poďakovať. Poďme teda rovno na to. Výber optiky. Veľa ľudí rozmýšľa nad tým, že aký typ optiky by si mal vybrať. Či je to už kolimátor s nejakým magnifierom, čistý kolimátor, LPVOčko s nejakým kolimátorom a na aký účel. Poďme si teda povedať, čo je na čo vhodné, aspoň podľa mojej mienky. Samozrejme, všetci ľudia všetko vedia. Ak máte na to nejaký iný názor alebo nejakú inú osobnú skúsenosť, dajte nám to do komentu. Budeme sa tešiť na tú diskusiu, čo tam vznikne. No ale vo svojej podstate AR-ky sa vyrábajú v rozličných dĺžkach hlavní. Máme 7 palcovky, ale u nás sú bežnejšie tie 10,5, 11, potom 14,5, ako napríklad tento Anderson. No a máme aj 18 palcovky a 20 palcovky. Otázka znie, že čo je vhodné na aký účel. Ja som používal napríklad kolimátor aj na mojej 18-palcovej puške 223 Remington, ale bolo to len keď som strieľal na týchto krátkych stagíkoch na blízke vzdialenosti, prípadne nejaká 100, 50. Ale kolimátor má určité svoje nevýhody. Ak si zoberiete a pozeráte sa cez pevné mieridlá, človek si povie, že, a hovoria to aj chlapi, že ja trafím s mojimi mieridlami absolútne bez problémov na 100, 200, 300 metrov postavu. Áno, je to tak. Lenže není trafiť ako trafiť. Povedzme si takú základnú vec, napríklad z military štýlu. Vy musíte ten cieľ najprv poriadne uvidieť a každý, kto strieľal na aspoň 200 metrov alebo 300 metrov, vie, že keď sa dívate okom, tak ten terč krásne vidíte. Jak sa pozrite cez optiku, už sa vám to celé troška zahmlieva. Rovnako cez pevné mieridlá, keď si mierite. To je rovnaký úplne princíp. Vaše oko sa totižto prispôsobuje tomu, čo vidí, zameriava sa na ten obraz, ktorý je blízko, aj keď sa snažíte ostriť do diaľky, vždycky ho ten buď svietiaci bod, alebo časti kolimátora ho rušia to oko. A tým pádom vy máte problém zaostriť na úplne všetky veci, vidieť dokonale ostro. Takže keď sa zrazu pozrete cez pevné mieridlá, tak zistíte, že ten terč a jasne biely terč na tých 250-300 metrov vám zrazu začína miznúť v tej tráve. Je to úplne bežný jav a je to úplne normálny jav. No a keď si zoberieme, že by ste chceli strieľať po nejakej ležiacom terči, ktorý je ešte v maskáčoch alebo niečom takom, tak zrazu zistíme, že máme veľmi veľký problém. A to sa bavíme o tom, že vieme, kde je ten terč, vieme, na akej vzdialenosti je, ale ak ho máte vyhľadať a ešte identifikovať, tak na toto minimálne magnifier, ak nie nejaké LVPOčko alebo poriadna optika. Kolimátor je perfektná vec. Môžete s ním mieriť rýchlo, pohotovo. Umožňuje vám strieľať fakt dosť rýchlo a ak si to porovnáme, kolimátorík napríklad voči LPVOčku, aj keď ho máte len na jednotke na hodine, tak minimálne ja, keďže s tým natrénované veľa nemám, som podstatne pomalší s LPVOčkom. Aj keď zase na väčšiu vzdialenosť už tá variabilita, priblíženie si terča je podstatne lepšie. Ale zase na strane druhej tu máme vysokú hmotnosť. Ďalšia vec, že je aj troška už to masívnejšie na tej puške a zaberá viacej miesta. Takže treba si zvážiť, že na čo vám to slúži a akým spôsobom ho teda mienite využívať. Taký dobrý prechod medzi kolimátorom a LPVOčkom sú magnifiery. Napríklad tieto magnifiery Vector Optics, ktoré mám nahodené na svojej puške. Je to 3. Skúšal som aj 5. 5 mi už nesedela. Problém bol v tom, že keď som si dal 5, tá ohnisková vzdialenosť, ktorú musíte mať, aby ste videli dobre obraz, vaše oko od optiky, bola už taká o dosť menšia a musel som dať tú hlavu presne na také miesto. Takže zatiaľ čo pri 3 krásne zamierim a som aj pohotový, tak na
5 som musel loviť, kým sa mi urobil pekný obraz a až potom som mohol mieriť. Takže za mňa LPVOčko je perfektná vec, keď strieľate na rozličné vzdialenosti, potrebujete identifikovať veci, ale napríklad tento kolimátorik je dosť dobrá záležitosť. Čo sa týka hmotnosti, stále sme oveľa ľahší ako pri LPVOčku, ale ja napríklad veľmi mi vyhovuje toto QDčko. Ja si viem svoj magnifier hodiť dole a keď ho potrebujem, môžem ho mať napríklad v batohu, hoci kde ho potrebujem, nahodím si ho na zbraň. No problémo. Samozrejme, ak by sme sa bavili o nejakej military situácii, nikdy neviete, či strieľate na blízko, na diaľku, tak ten magnifier na puške mať non-stop je asi taká priorita najväčšia. Magnifiery sa dajú rozličným spôsobom aplikovať. Ja mám tento výklopný do strany, ale sú aj také, ktoré sa dávajú pod vašu optiku. Len musíte mať zase Razer. Ak mám napríklad magnifier s optikou a strieľam na bližšie vzdialenosti, riešim všetko s kolimátorom, potrebujem vyriešiť terč, ktorý je ďalej alebo niečo také, ťuknem si, nahodím si ho a strieľam ďalej absolútne bez problémov. Mám terče bližšie, mám terče ďalej. A to je úplne základná, štandardná vektorátska montáž, ktorú som ničím neprilepšoval a sú oveľa lepšie montáže ako táto. Ale mne zatiaľ stačí, takže nepotreboval som nič iné. A úplne do pohody. Takže všetky tieto veci sú nejakým kompromisom. Za mňa magnifier je perfektná vec, hlavne ak je tamto QDčko, dá sa to hádzať horem dolem, ale zoberme si na tejto puške 11 palcovke, chcem si ho tu nahodiť, zoberem, nacvaknem, za chvíľočku to tam mám nahodené a som absolútne bez problémov, je to tu nacvaknuté. Takže je to výhoda týchto QDčok, zároveň nemusím mať 10 rozličných, keď mám viacero pušiek, tak mám jeden, viem si ho prehadzovať podľa svojej potreby. Keď to zoberieme celé, tak musíme si teda povedať, na čo tú pušku chceme používať. A to, na čo ju chceme používať, nám už bude definovať aj dĺžku jej hlavne. Takže napríklad táto 11,5, respektíve 11 od Grand Poweru je malá, krátka, ľahká a veľmi obratná zbraň, vhodná na CQBčko a podobne. Mám na nej nahodený kolimátor, testoval som, mal som na nej aj LPVOčko, ale popravde nerobilo to svoju robotu. Musíte sa zamyslieť totižto nad balistikou tej strely. 223 je hodne závislá od rýchlosti a rýchlosť vám dodáva dlhá hlaveň. Ak máte krátku 223, tak jej účinnosť je veľmi nízka, čím sa vzdialenosť zväčšuje. Takže áno, samozrejme, dá sa trafiť. Aj na 250 metrov som s ňou strieľal, na 300 metrov, či s pevnými mieridlami, či s kolimátorom. Absolútne bez problémov som zasahoval terč. Bolo to 3/4 torzo. No problémov, 100% zásahy takmer. Ale keď si zoberiem, že keď som ju mal na 400 metroch, mal som na ne nahodené LPVOčko, netrafil som nič. Skúšal som cez balistický počítač pozerať, kde mi vlastne tá strela padá, ale už na túto veľkú vzdialenosť tá strela padala tak veľmi, že bol veľmi veľký rozdiel, keď som bol na 400 a keď som bol na 370. Keď som zasiahol, našiel som si miesto, kde mám zasahovať na tú 400, tak som sa presunul bližšie, už to bolo inde. Takže ono mi to hodne padalo, takže treba si zvážiť. Za mňa LPVOčka na 11-kách, 11,5 nemajú zmysel, radšej volím kombo kolimátor plus nejaký magnifier. Magnifier fakt nemusím ho mať tam non-stop, ale za mňa je toto taká smerodajná vec. Môžete mať na to iný názor, môžete mať inú skúsenosť, ale keď mám pušku, ktorá je určená na CQBčko alebo na nejaké rýchle presuny, rýchle premiérovania, má byť kompaktná, tak na čo by som jej pridával nejaké kilo optikov. To už môžem na ňo rovno založiť tento Primary Arms, ktorý mám tu a bude to plniť podobný, skoro rovnaký účel. Áno, nemá to síce tu jednotkové zväčšenie, ale teoreticky za peníze v Praze dům a viete si na pušku nahodiť čokoľvek. Ak sa bavíme o 14,5, za mňa 14,5 palcová hlaveň na AR-15 je taká do it all puška. Vo svojej podstate s ňou viete strieľať už aj na väčšie vzdialenosti. S mojou som strieľal na 400 metrov a bol som s ňou raz strieľať aj na 500 metrov. Bohužiaľ, naša strelnica takéto kapacity nemá. Toto som bol strieľať na jednej strelnici, kde bohužiaľ nemám taký prístup ako sem, takže to videjko tam nenatáčam. Každopádne je to zaujímavá streľba na tú väčšiu vzdialenosť a na tej 14,5 aj tá padavosť tej strely je už troška iná. Ale závisí aj od toho, na akú vzdialenosť máte tú svoju pušku nastrelenú. Ja mám na svojej puške nahodený kolimátor plus magnifier, ale na takejto puške sa už nestratí ani dobré LPVOčko napríklad. Ako je tento Vector Optics Continental 1 až 10.
na 24. Takže tuto už tá variabilita je rozličná. Na tejto puške mám kolimátor plus magnifier a záložné pevné mieridlá, keby náhodou sa niečo stalo. Viem s nimi zasahovať tiež terč do vzdialenosti 250-300 metrov absolútne bez problémov. Na väčšiu vzdialenosť som s tými pevnými nestrieľal, sú dosť hrubé, ale za mňa je to fajn. Keď to mám takto nahodené, tak nepotrebujem tu ďalší náhradný kolimátorik na puške, napríklad offsetový, nejaký záložný. Kde ale záložný kolimátor je vhodný, je napríklad športová puška. Mám tu offsetový kolimátor, mám tu hlavný kolimátor. Väčšinu preteku strieľam na hlavný kolimátor, ale offsetový má tiež svoju výhodu. Ak napríklad mierim a vykláňam sa z nejakého rohu vpravo, tak pušku mám rovno, vykloním sa doprava a strieľam a moja hlaveň je paralelne s optikou a je to bez problémov. Ale ak sa vykláňam na ľavú stranu, tak sa snažím dostať tú bodku na miesto a získať nejaký priestor. Automaticky teda nakláňam pušku. Čo sa potom ale stáva, ja optikou vidím na terč, ale moja hlaveň ešte mierí na prekážku a zvyknem ju rozstrieľať. Preto je veľmi vhodné natočiť tú pušku. Teraz už som zhruba v jednej rovine nad hlavňou a keď sa vykloním, tak môžem strieľať absolútne bez problémov. Párkrát raz sa mi stalo, keď som ešte nemal tento Vector Optics, mal som tam inú, nejakú čínsku optiku, tak raz mi zdochla baterka, vyplo mi ju presne počas preteku, tak som prehodil na offsetový a strieľal som to s ním. Stratil som tam možno pár desatín, možno sekundu, ale absolútne bez problémov. Takže takto je offsetový kolimátor super vec. Ešte ku tým dvom kolimátorom, na šport vám vedia tieto dva kolimátory pomôcť aj iným spôsobom. Máte napríklad terče, ktoré budú na väčšiu vzdialenosť, budú pod stromami a ďalšie terče budú na jasnej lúke. A vy sa pohybujete v rámci toho parkouru, v rámci tej situácie. Máte nastavený kolimátor na určitý jas. A teraz s tým najväčším jasom, keď sa pozriete v tom temnom lese, tak vám bodka prežiari celý terč a nevidíte na ňo. A opačne, zase s tým slabším jasom, keď sa budete pozerať na slnku, tak budete tú bodku hľadať a nebudete ju dobre vidieť. Teoreticky by to mohli riešiť tie kolimátory, ktoré sa sami stvávnu, sami rozsvietia, ale ja osobne s nimi nemám veľmi dobré skúsenosti, pretože nikdy to nebolo to, čo som ja chcel. Takže ja mám radšej, keď sú mechanické, keď sú nastaviteľné, ale na toto je to celkom fajn. Ale ak už máme na tej puške LPVOčko, tak za mňa je offsetový kolimátor minimálne na šport takmer nevyhnutnosť. Povedzme si to napríklad takto. Pušku budem strieľať na terče, ktoré budú na 300 metrov, ale budem mať aj blízke terče. Blízke terče budem riešiť na offset a keď pôjdem na väčšiu vzdialenosť, prehodím si to na optiku a strieľam už s optikou. Takéto kombo je pre šport podľa mňa jedna z najlepších vecí. Veľakrát, keď chodia strelci a strieľajú na našich parkúroch, tak keď strieľajú na blízke vzdialenosti, tak skoro všetci strieľajú non-stop na offset. Dokonca videl som ľudí, ktorí si už tak zvykli, že aj keď majú napríklad dva kolimátory na stribogoch, prípadne na nejakých PCCčkách, na ARkách, tak veľmi často strieľajú z tejto pozície, že majú pušku natočenú. Už je to asi ich zvyk, alebo sa im tak lepšie strieľa. To netuším, ja také veci nerobím, ale vo svojej podstate to není špatné. Nestratíte nič, keď máte pušku natočenú takto. Teoreticky, ak by ste tú montáž mali trošku inde, že nenachádza sa pri tom vytočení nad osou hlavne, tak už je to nie také precízne, napríklad na väčšie vzdialenosti, keby strieľate, ale tieto optiky sú väčšinou nastavené tak na tú 25, maximálne 50, zatiaľ čo optiku už máte nastavenú podľa svojej potreby. Za mňa takéto kombo je fakt asi najlepšia vec, najlepšia špička, ale bavíme sa o offsetovom kolimátore. Častokrát ale ľudia používajú aj kolimátor, ktorý sa nachádza tuto. Povedzme si výhody aj nevýhody tejto veci. Jedna z výhod je to, že či strieľate na pravú ruku alebo strieľate na ľavú ruku, kolimátor máte vždycky v zornom poli na rovnakom mieste. Ja som párkrát strieľal aj na offsetový kolimátor na ľavú stranu, keď sme napríklad strieľali spoza prekážok a keď sa potrebujete niekde nasúkať, keď strieľate spoza tej steny a prípadne sa tam neviete vojsť, že vám bráni nejaká stena, alebo ako raz na jednej súťaži na Lešti na majstrovstvách armády, keď sme boli, tak ste museli zostať na palete stáť a box bol úplne vľavo. Takže ja som si zaľahol a mieril som takto. Bez problémov dá sa to odstrieľať aj tak. Nie je s tým žiaden problém, ale nie je to také prirodzené, ako keby bol ten kolimátor hore.
Má to ale svoju nevýhodu. Ten profil výškový sa zase zväčšuje, čo môže vadiť, nemusí vadiť, ale zväčšujete si vzdialenosť osy kolimátora od osy hlavne. Takže keď si tú pušku nastavíte na 25 metrov, tak teoreticky na 50, možno na 75 už nebudete ani vo veľkom IPSC v cieli, pretože sa vám to bude križovať už veľmi tá os hlavne s osou kolimátora. Ale kde sa má veľmi veľký význam, je napríklad v armáde. A nie len kvôli tomu, že nemáte to naľavo napravo, ale ešte kvôli jednej veci. Keď máte NVGčko, sklopíte si ho dole, tak sa vám prirodzenejšie líci takto a vidíte cez neho pekne krásne vysoko. Lebo keď ste mali vlastne tie okuliare na nočné videnie nahodené, tak cez klasickú optiku neuvidíte nič. Zatiaľ to cez ten kolimátor bez problémov, alebo by ste museli strašne sa s tým babrať, kým by ste si našli miesto. A ten kolimátorik hore je parádna vec. Takže za mňa pre také bežné civilné použitie je podstatne lepší offsetový kolimátor ako ten na vrchu, ale už je to na vás. Vy sa musíte rozhodnúť, čo chcete, čo vám vyhovuje. Len hovorím, aké sú tu možnosti. Takže, keď máme 14,5, tak už fakt to LPVOčko je celkom dobrá vec. Aj keď ja napríklad, keď strieľam dosť pomalšie s LPVOčkom, nie som s tým nacvičený strieľať na blízke vzdialenosti a troška dlhšie hľadám ten terč. Väčšina tých LPVOčiek má tie, ktoré sú lepšie, BDC osnovu. Ja určite odporúčam BDC osnovu nahodiť si na LPVOčko. Na tú 223 je to fakt super, ale musíte si to aj otestovať, že kam vám to mierí. Zvyčajne sú tieto BDCčka nastavené na 16-palcové pušky a 55 grainové strelivo. Takže treba si to otestovať na rozličné vzdialenosti, že kde to zasahuje, aby ste vedeli, že kde sú. Naštudujte si v návode, akú osnovu na tej puške máte, lebo je to fakt, dosť veľa vám to vie pomôcť. Napríklad na mojom Vortexe mám také polkrúžko, v strede je šípka a potom ide BDCčka. To BDCčko má ešte aj meranie vzdialenosti. Vlastne človek má určitú šírku ramien, taká prirodzená štandardná postava. A vy keď sa pozriete cez tú optiku, tak teoreticky viete sa pozrieť na jeho ramena a podľa toho, na ktorý ten dielik vám to bude sedieť veľkostne, že vám vlastne postavíte postavu a tie dieliky budú končiť tu, tak viete odhadnúť, ako je ďaleko. Takže toto je fakt veľký pomocník. Plus ten veľký polmesiac to slúži na strieľanie na blízko, takže to len nahodíte a púdovo to tam dáte a ten zásah je tam. Takže ako fakt rozličné sú osnovy, každá puška má inú. Ja fakt odporúčam mať tam minimálne tú BDC osnovu. A už závisí na vašich preferenciách, čo si vyberiete. Najčastejšie sa používajú 1 až 6, 1 až 8, 1 až 10. Čím máte väčšie zväčšenie, tým máte teoreticky, vidíte ďalej, respektíve vidíte detailnejšie, ale pozor, za nižších sviateľných podmienok je to potom zase o tom, že si radšej to zväčšenie zmenšite a uvidíte podstatne lepšie, lebo vždycky sa bavíme len o svetlosti. A 24 je dosť malá optika, veľa svetla to nepochytá, takže keď už sa napríklad zmráka, tak ten obraz by mohol byť tmavý, ale keď si zmenším to priblíženie, tak sa mi obraz rozjasní. Medzi tým teraz som pohyboval tým Trovleverom. Trovlever je perfektná vec a tých pár gramov navyše, čo to hodí na pušku a troška to môže aj teoreticky zavadzať, ale úplne krásne sa tá optika ovláda. A za mňa, keď mám pušku, ktorá je určená na šport, tak je to úplne perfektná a dokonalá vec na používanie. Videl som aj také špeciálne predpažbie, ktoré malo tu taký anzas, ktorým keď ste posúvali, tak sa vám zmenšovalo alebo vzdiaľovalo toto zväčšenie. Raz som to skúšal a popravde musíte mať tú optiku hodne jemnúčko nastavenú, lebo väčšinou cítite nejaký ten odpor, ktorý tu ide. A keď to išlo cez tú páku, tak sa to dosť ťažko posúvalo. Takže za mňa toto veľmi nebolo riešenie, alebo možno som mal nevhodnú optiku na toto nahodené na tej montáži, ale ja som radšej klasík s Trovlevermi. Ešte si povedzme niečo o LPVOčku. Ja napríklad mám Vortex, ale mám aj nejaké vektoroptiky. A táto vektoroptik Continental má celkom peknú osnovu, neruší ma až tak veľmi, ako napríklad má spočiatku, kým som sa nenaučil strieľať na tú optiku, môj Strike Eagle 1.6x24. Táto má takú prirodzenejšiu osnovu, alebo ako to nazvať. Ale čo sa mi na tom páči je podsvietenie. Keď si nahodím kolimátor
No, kolimátor. Tá optika sa skoro tvári ako taký kolimátorik, pretože vám v strede rozsvieti jednu jasnú bodku a toto je dosť fajn. A aj keď na blízko som strieľal, tak to bolo prirodzené pre mňa zameriavať takto. Aj keď prirodzenejšie, ja fakt ako hovorím, nie som veľmi naučený na tie optiky, veď keď ste videli recenziu na túto WBP Piast, tak ja som potom to switchol a strieľal som non-stop na offset na tej našej súťaži, lebo proste som nebol taký rýchly a pohotový, ako som na kolimátori. Za mňa ešte, keď sa bavíme o LPVOčkách, tak sa môžeme baviť o tom, že či používame prvú fokálnu rovinu alebo druhú fokálnu rovinu. Podľa mňa pre väčšinu užívateľov úplne bude dostačovať druhá fokálna rovina. Je to preto, lebo kríž máte vždycky rovnaké hrúbky, takže ak by som mal tú prvú fokálnu rovinu, mal by som nahodenú jedničku, ten krížik je úplne tenučký a ťažko by sa mi hľadal. Ale prvá fokálna rovina prichádza do výhody, keď strieľate na väčšie vzdialenosti a potrebujete odhadovať, že kde vám padá rana. Ak máte druhú fokálnu rovinu, máte väčšinou na optikách nastavené značky, ktoré vám ukazujú, že kedy tá osnova funguje. Napríklad tuto sa nachádza čiarka, takže na desiatke tá BDC osnova je tam a mala by fungovať. Ale ak by ste spozerali napríklad na trojke zväčšení, tak už by vám to nesedelo, lebo prirodzene kríž má rovnakú veľkosť, nezväčšuje sa, nepribližuje sa tým, že si priblížite aj obraz. Musíte ju používať tak, ako je nastavená. Ešte čo sa týka tej fokálnej roviny, ak máte prvú fokálnu rovinu, tak ten kríž je v podstate úplne identický na všetky vzdialenosti. Takže teoreticky na tomto mojom Primary Arms, či si tam dám trojku, či si tam dám päťku, vždycky sa môžem zameriavať podľa tej BDC osnovy, alebo ja mám túto Milrad a počítať si podľa toho stromčeka tremorového a viem presne, kde budú padať tie zásahy. Takže FFP je podľa mňa perfektné a napríklad keď chcem strieľať na väčšie vzdialenosti alebo precízne, alebo napríklad puška ako táto je 308 Ruger S-Far, tak s týmto FFP je perfektná vec a vyrieši vám takmer všetko. Samozrejme, tu mám doplnený taktiež offsetový kolimátor. Ešte jedna taká vec, kde sa dávajú offsetové kolimátory. Môže byť napríklad problém niekedy obsluhovať tieto kolimátory a tlačidlo sa nachádza častokrát na ľavej strane, takže ja mám tento hodený vpredu. Musíte si ale vyskúšať, kde vám vyhadzuje tie nábojnice, aby to neschytával kolimátor. Videl som napríklad aj pušku, ktorá mala závadu kvôli tomu, lebo nábojnica bola zaseknutá medzi offsetovým kolimátorom a záverom. Takže ja to mám napríklad nahodené vpredu a napríklad na tomto LPVOčku máme tu tento vektorový tiež kolimátor, ten je super, ale je tu hodne málo miesta na to, aby som vedel obsluhovať tlačidla. Ja mám celkom malé prsty, takže ja sa tam dostanem bez problémov, ale niekto s väčšou rukou a hrubšími prstami by mohol mať problém. Takže niekedy by som povedal, že odporúčam to viacej možno vpredu mať nahodené. Není to až také úplne prirodzené, nemáte to až tak blízko pri tvári a toto tu je za mňa lepšie, ale keď to máte trošku ďalej od seba, tak vám potom zase nehrozí taký problém, že nebudete vedieť stlačať tie tlačidlá. Teoreticky to môže byť problém, môžete to vyriešiť iným typom kolimátorov, ale veľmi často majú tie kolimátory tlačidla aj vľavo, aj vpravo, takže na túto vec by som povedal, že musíte si vybrať vy. Ale keď si pozrieme túto pušku WBP Piast, tak táto má napríklad ešte railík aj v tejto prednej strane, takže tu by absolútne bez problémov vošiel ten offsetový kolimátor a tu popod neho ho viem obsluhovať. Tak ako mám napríklad tuto na mojej S-Far, že vlastne tuto, keď strčím prst popod, tak sa viem dostať ku tlačidlám a ovládať ten môj kolimátorik. Potom tu máme ešte klasické, nazvime to dospelé optiky, tento napríklad Primary Arms 3 až 18 na 55. Tieto optiky sú vhodné pre precíznu streľbu, 3 až 18 stále nie je s tými najväčšími zväčšeniami, je to skôr taká univerzálnejšia optika. Máme tu samozrejme aj 24, 32, tie už bývajú väčšinou aj na hrubšom tubuse, čo zase pridáva hmotnosť na danú optiku. Ja osobne preferujem prvú fokálnu rovinu oproti druhej fokálnej rovine. Je to z toho dôvodu, že sa mi obrazec priamo úmerne zväčšuje s obrazom, ktorý si približujem. Nemám veľmi rád druhú fokálnu rovinu pre presné optiky, pretože musíte presne vedieť, akú máte tam osnovu. Samozrejme pre tie jednoduchšie osnovy není také podstatné, ale ja osobne mám rád, keď tam mám ten vianočný stromček a viem si podľa neho odpočítavať. Osobne, keďže používame metrické miery, preferujem Milrad, čo znamená 1 cm na 100 metrov.
a teda 2 cm na 200 metrov a podobne. Dá sa podľa toho pekne aj odmerať vzdialenosť, keď viem, aké je terč veľkosti a tak ďalej a tak ďalej. Ale takýto typ optiky preferujem fakt len skutočne na dlhé hlavne. Pretože pridávajú veľkú hmotnosť na pušku a aj sa s ňou ťažšie manipuluje, takže nie je to už také, ako keď tam máte nejaké LPV očko. Je to fakt skutočne niekedy kilo, niekedy viacej, závisí od montáže. Tu už hovoríme fakt o veľkej hmotnosti, ktorá príde na tú pušku a zároveň aj keď sme na najmenšom zväčšení a potrebujeme nejakú tú pohotovosť, tak to pri lícine musí byť znova precízne. Aj na najmenšom trojkovom zväčšení sa dá teoreticky celkom pohotovo zameriavať aj na bližšie vzdialenosti, ale ak to bereme s kolimátorom porovnáme, tak proste není o čom. Ten kolimátor bude vždycky rýchlejší, pohotovejší. Ak by sme sa bavili ale o dĺžke hlavní, napríklad 18 palcov, tak tú pušku už asi chcete na to, aby ste s ňou strieľali na väčšie vzdialenosti. Takže tam LPVOčko, ja mám napríklad na svojej Parke Mark 3 18 palcovej mám LPVOčko, ten Strike Eagle, ale nebral som ho sem, lebo už aj tak je tu dosť pušiek. Ale napríklad na tejto 308, tak používam niekedy Vector Optics 1 až 10, ale teraz tu mám nahodený tento Primary Arms, a je to fakt akože dobré strieľanie s tým, ale je to už na tú väčšiu vzdialenosť. Lebo napríklad s mojím Strike Eaglom 1.6 na 24 som bol schopný bez problémov strieľať a zasahovať terč 3/4 torza na 500 metrov. Keď som vedel, kde mi to padá, pozrel som si tabuľku a bez problémov 10 z 10, keď som neurobil takú chybu, som tam zasiahol, samozrejme na dvojnožke a samozrejme mierená rana, pomalé spúšťanie, dobrá spúšť na puške. Nie je ako napríklad na mojej tejto R15. Tu mám spúšť takú kus horšiu, s týmto by to bolo o dosť náročnejšie mať také zásahy, ale ako AR15 je veľmi taká univerzálna puška, je ľahká, je dobrá, to strelivo je fakt fajn a keď máte tú hlaven dlhšiu, už tých 18 palcov, tak má aj ten zásah brutálne devastačné účinky. Pozrite si, čo to robí s želatinovým blokom, ako sa tá strela rozpadne a aký hydrodynamický šok dodáva vlastne tomu terču, ktorý tam je. Takže ono je to fakt taký dosť aj nechutný náboj, lebo tie zranenia z toho sú fakt hnusné. A keď máte takú 11 palcovku, tak teoreticky už na tú väčšiu vzdialenosť urobíte do ňoho dierku. Takže fakt je to na vás, že aký typ optiky si vyberiete. Za mňa 18 palcovky, LPVOčko, offsetový kolimátor, prípadne nejaká inšia optika, fakt závisí od toho, či chcete strieľať na presne, nejakú mierenku s tým, alebo niečo podobné, alebo sa chcete venovať viac tej športovej, tamto LPVOčko bude vhodnejšie ako takáto optika. Samozrejme, strieľať sa dá s hocičím a pomôže vám všetko. 16 palcov znova, LPVOčko, 14,5 je za mňa, tak aby som to zhrnul, taká ten najlepší kompromis a tam ešte to LPVOčko sa nestratí, ale pod 14,5 palca za mňa kolimátor plus magnifier. A fakt si kúpte ten magnifier, ono to vám trošku zmení ten život a ak máte dobrú optiku, dobrý magnifier, tak viete zasahovať ten terč oveľa lepšie, oveľa precíznejšie a bezproblémovejšie. No a ak máte už potom nejako športové ambície, tak kľudne aj 2 kolimátory. Takže dúfam, že vás táto téma celkom zaujala. Nie je to nič zložité a keď si nad tým zamyslíte, ako je tá AR-ka stavaná, tak teoreticky fakt ten výber optiky je závislý asi od mojich preferencií a dĺžke hlavne. Dúfam, že som vám možno povedal niečo zaujímavé, niečo novšie a samozrejme 1000 ľudí, 1000 chutí a neexistuje na toto správna odpoveď alebo správne riešenie. Mne bude vyhovovať niečo iné, napríklad ako ten magnifier s kolimátorom na 14,5 a takto povie, že najlepšia vec je LPVOčko. Nebudem sa s tým ním hádať ani s nikým. Proste jemu to funguje, mne funguje toto, takže ide fakt na to, aby ste si vy zvážili, že čo chcete, ako to chcete používať a na čo to chcete používať. Takže, ak sa vám táto časť páčila, dajte nám like, share, subscribe. Ak nás chcete podporiť aj inou formou, môžete nás podporiť aj prostredníctvom Patreonu. Financie, ktoré sa týmto spôsobom vyberú, budú slúžiť na nákup radara, na meranie rýchlosti, pravdepodobne pôjde o Athlon, lebo ten pomer cena výkon je tam celkom slušný. A týmto spôsobom aj sebe zabezpečíte to, že tieto videjka budú trošku kvalitou hore.
Takže napríklad, keď meráme rýchlosti striel a podobne, sme dosť závislí od svetelných podmienok. Napríklad teraz by som už nenameral nič a tým pádom ja musím prísť na strelnicu znova alebo neskôr a tieto radary na tomto nie sú vôbec závislé, takže týmto nám veľmi pomôžete a my vám za to krásne ďakujeme. Chceme sa ešte raz poďakovať spoločnosti Black Market za to, že nám poskytla túto pušku aj s týmito optikami do testu a bolo to od nich skvelé, ako fakt ten Vector Optik Continental je dosť slušný. Ja mám dosť veľa Vector Optics optík. Tieto optiky sú za mňa celkom slušné, ich obraz je fakt celkom fajn. Zároveň sa chceme poďakovať aj spoločnosti Amonex, že nám zabezpečila strelivo do tohto testu. No a týmto sa s vami lúčime a medzi tým trénujte a vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute.